Zdravím vás, som Fero Náďa a srdečne vás vítam na stránkach Akadémie integrálnej zdravovedy. Mnohí sa ma pýtajú, aké sú princípy uzdravenia a dlhovekosti. Dovolím si ich zhrnúť do troch zásadných pilierov. Už tá prvá časť tajomstva spočíva v poznaní a v aplikácii informácií o výžive a životnom štýle, ktoré musia byť v súlade s vašou individuálnou, telesnou a mentálnou typológiou. Bez využitia týchto poznatkov v praxi je vaša snaha z pohľadu dlhodobého len strohým, neúspešným pokusom. Druhý princíp a pilier vašej cesty za uzdravením sa skrýva v správnom psychologickom prístupe k prejavom akéhokoľvek ochorenia. Mnohé vedecké štúdie dokazujú zásadný vplyv správneho mentálneho prístupu k ochoreniu na jej pozitívny priebeh. Tento princíp platí stonásobne v prípade onkologických ochorení a rôznych chronických stavov. Žiaľ, tento prístup a koncepciu v plnej šírke nikde nevyučujú. Tretí pilier uzdravenia, na ktorom je integrálna zdravoveda založená, je v schopnosti a ochote sa konfrontovať, zároveň vyriešiť emocionálny spúšťač konkrétnej biologickej zmeny. Mnohí ľudia si žiaľ neuvedomujú, že za ich chorobnými stavmi sa skrývajú hlboko potlačené emocionálne konflikty. Popri tom ich vyriešením sa spúšťa tá najúčinnejšia forma terapie všetkých typov chorôb. A to v podobe samoliečiaceho potenciálu tela človeka. Spoznanie a aplikácia týchto troch pilierov integrálnej zdravovedy vám garantuje, že sa konečne vydáte na cestu za pevným zdravím. Konec koncov každý z nás vie, aké je nepríjemné byť chorý, bez sily, malátny, bez života. Na strane druhej túžime mať plno energie, byť zdravý a hlavne vo vlastnej koži. Dlhé roky som študoval rôzne smery celistvého prístupu k človeku a k terapii a stále som mal pocit, že poskytované informácie nie sú adekvátne komplexné a ucelené. Na báze postupného odkrývania hlbokých prepojení, súvislostí a poznatkov sa mi však podarilo vytvoriť naozaj unikátny koncept v podobe integrálnej zdravovedy, ktorý je pri laikov ľahko pochopiteľný a ba čo viac dokáže celistvo adresovať celú radu psychických i telesných neduhov, tie najťažšie diagnózy nevynímajúc. Aby ste sa i vy mohli vydať na cestu za uzdravením a dlhovekosťou, mi hneď na úvod prosím vás dovolte poskytnúť 4 cenné darčeky. Ten prvý je v podobe hodinového videa na tému Úvod do novej medicíny, ktorý vám bez pochyby zmení váš pohľad na choroby, ktoré boli doteraz pod akýmsi rúškom tajomstva a strachu. Druhý darček, ktorý som pre vás nachystal, je cenná e-kniha pod názvom Ako môžem zmeniť tento svet, ktorá vám ponúkne unikátne poznatky na vašej ceste za vnútornou transformáciou a oslobodením. Ak trpíte nejakým ochorením, prípadne máte záujem o nejakú na formu navýšenia obrany schopností, ponúkam vám zľavovú poukážku na jedinečnú aktiváciu DNA, ktorá je schopná trvalej rekalibrácie a očistí vášho aurického obalu, čím sa ľahšie navodzuje harmonizácia tela i mysle človeka. Už a na záver, tí z vás, ktorí sa v dolnej časti tejto stránky zaregistrujú, tí na pravidelnej báze obdržia cenné informácie pre oblasť sebarozvoja a prevencie. Na záver dovolte prosím zaželať vám pevné zdravie a využite dané informácie skutočne vo vlastný prospech.